Ahojte zážitkov, dnes tu s nami opäť sedí riaditeľ firmy Bubo, Luboš Fellner, ktorý ako prvý Slovák precestoval všetky krajiny sveta od polu k polu, vrátane toho severného a južného, no a dnes nám prezradí, kam cestuje Slovák, alebo človek, ktorý má odškrtnutých všetkých 190, 193 krajín sveta. Ahoj Luboš, ako vnímaš cestovanie po toľkých rokoch? Mm. No, ahoj všetci. Tak ja neviem, možno, že tým, že som vyrastal ešte v tej železnej opone a tým, že svet bol zavretý, tak ja keď idem do Rakúska a teraz tam chodím z domu, tam mám 15 minút na bicykli, tak stále som rád. Stále akože chytím silnejšie ten volant bicykla a keď som v aute, tak pustím on. Ale proste naozaj som rád, že môžeme cestovať a ja si cestovanie strašne vážim a pre mňa je to taká nejaká že sloboda, ktorú sme dostali potom, keď sme sa zbavili komunistov. Je to stále veľká vec, čiže baví ma to. Čiže je to stále aj hobby a vaše, nie len nejaká pracovná záležitosť. Pre mňa je toto veľa ľudí, e, takí, čo majú firmy, tak sú vyhorení sa, to je technikou, byť z vyhorení. No ja som není vyhorený, ale práve tomu, že e, aj teraz napríklad na tú cestu, čo idem, tak hovoril, že ty to ideš najprv prejsť a potom to budete predávať. Ja hovorím, ne, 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 tam nikto nechce ísť, tam nikto nepôjde. Čiže vlastne to sa aj podľa mňa v biznise, vo všetkom, treba robiť aj veci, ktoré sú, neni len biznis. Dobre, treba robiť proste veci, ideálne s vášňou, ideálne, keď človek niečo má rád, tak ja, ja robím sobotu, nedelu, stále robím, ale ja to neberiem ako práca. Ja vlastne, mi sa zdá, že nikdy nepracujem. No a otázka teda je, že čo robíš, keď si chceš oddychnúť od cestovania? Ja jenom uh, cestujem. <laughs> ale uh, bol som čo, mám také, že moja dovolenka je, keď idem očkovať tie kmeň do do Sudánu, Južného Sudánu, alebo tiež keď som, som si oddychoval, keď som 19-krát letel z Karibiku, aj toto vlastne bude, bude taký veľký oddych, taký ten digitálny detox, keď som 6 týždňov mimo civilizácie, mimo signálu, mimo všetkého, mimo Wi-Fi, mimo... Dobre, že, že aj to je e, cestovanie život, dobre, tá cesta je ten zmysel. Tak sa na to pozerám. Takže nemá žiadne hobby, okrem cestovania. Aj, tak, ale to cestovanie je také spolu, že podľa mňa je to najlepšia vec, čo môže ten homo sapiens robiť a preto aj naši klienti, myslím, že máme tak dobrých klientov, lebo to je jednak teda, musí človek chceť poznávať, čiže je to dosť na psychiku a zároveň musí byť fyzicky OK, čiže taká kalokagatia, je to, je to náročné. Dobre, to, to, tento druh cestovania je náročný, čiže ja som veľa sa behal v maratóny, vždy som rád športoval, dobre, teraz chodím na bicykli a študujem si o tých veciach, či vlastne mňa to núti študovať si. Že aj teraz si študujem povedzme o moreplavcoch, o... O, o, ako išli. Dobre, len človeku sa to ľahšie povie, Magalien žišie, ale potom tam bola zbúra, a potom mali skorbu, vypadávali im zuby, lebo im mali C vitamín a boli hrozné vlny a potom stroskotala, ale ja dúfam, že tam aj ale vlastne toto ja idem po, po ich stopách, čiže si to naozaj, že odžijem si to. No a potom píšem o tom blogy, to je ďalšia moja záľuba a dávam vlastne to, čo som sa dozvedel vo svete, dávam vedieť iným. Ty si teda už dosiahol tú metu tých 193 krajín. Je stále čo spoznávať na tomto svete? Ľudia, si, ľudia pre nich je to tak, že všetky krajiny sveta si bol, hej, ale to je len jed, drobná časť. Je pravda, že na Slovensku to vlastne nikto nemá, tam je jeden Štefán, má 192 a ešte jedno dievča, to je veľká gratulácia, obidva žijú v Austrálii, to vlastne teraz spravila, či sme dvaja, ktorí máme, dvaja Slováci, ktorí máme 193 krajín, sveta, ostatní sú hlboko pod nami, ale keď toto človek dosiahne, tak potom za tým sú ešte ďalšie tieto tzv. nezaradené územia, e, ako je americká Samoa, tá patrí Spojeným štátom americkým, alebo Anguilla, tá patrí Británii, je to britské zámorské územie, alebo Aruba, čo je holandské kráľovstvo, toho je veľa, na každé písmeno by sme mohli pokračovať, známe sú so, čom Reunion, francúzsky, Gibraltar, britský zasa, je, je toho veľa vlastne, tieto veci sa rátajú do takej, by som povedal, cestovateľskej ATP tabulky. Ty si teniska, tak vieš, o čom hovorím. Áno, <laughs> môžeš nám nejako približiť tú tabulku, že kde ty vidíš presne, že podľa čoho ty hodnotíš, že ty si najcestovanejší Slovak, ako vidíš že to, čo presestoval? No, je, je to, ešte to není úplne jasné. Bolo to tak, keď my sme sprevádzali a boli najvyšší mrakodrapy. A ktorý bol a potom postavili mrakodraba, dali mu 100 žiar 30 metrov a povedali, že to je najvyšší mrakodrap. Dobre, čiže keď sú není jasné, presne tie podmienky, čo za čo, tak vlastne ešte to není. A teraz by som povedal, že to len buduje. Ale sú také dve veľké cestovateľské kluby, jedno je TCC, Travel Century Club, Spojených štátov amerických, tí sú veľmi starí, majú starú tradíciu, a druhé je Nomad Mania v Británii. A je to aj online. A vlastne dá sa povedať, že ja som aj v jednej, v tej druhej tabulke, jedno je ATP, druhé neviem čo, ale je, veľ, veľmi podobné to je mnoho tých vecí, ktoré som prešiel, sú ani v tých tabulkách není, povedzme, že zem Františka Josefa. Čiže to som prešiel veľa ostrovov, to bola extrémne ťažká expedícia a to mám že nula bodov za to. ale potom každý jeden má, väčšinou to je podobné, v tom tzv. UN+, to je podobné. Čiže povedzme, ten Gibraltar, dobre, toho je, toho je strašne veľa týchto bodov. Teraz v Karibiku som prešiel, teda Svetý Martin, ale to je teda krajina, to je UN, to je OK, ale povedzme to je Svetý Bartolomej alebo Bonner, Bonner to je tiež holandský Karibik, Curaçao um, tiež holandský Karibik, Saba, Eustasius, dobre, čiže také veci, ktoré väčšina ľudí už vynecháva, Montserrat, väčšinou oni to vynecháva a vy, keď chcete byť v tabulke vyššie to musíte spraviť. Čiže Na, na tejto plavbe, čo idem, tak by som mal uh, spraviť ďalšie štyri. Um, ďalšie štyri vlastne mi miesta. Jedno je, že letím na Falklandy, čo to je jedno, to je britské. Potom uh, je Sveta George, tam som bol, či to už mám zaratané. Uh, a potom je to Tristan da Cunha, najizolovanejšou ostrov na svete. Uh, sveta Helena, tam som bol Napoleon a Ascension. Čiže vlastne 4 veci za 6 týždňov. Dobre, no, je to časovo extrémne náročné. Existuje vôbec človek, ktorý má precestované aj všetky UN, aj všetky UN plus krajiny sveta? Existuje. Takže, Takže dá sa to. Dá, dá sa to, dokonca mali prísť do Bratislavy. Mali prísť do Bratislavy prvú nedelu v septembri, kedy organizujeme plávanie cez Dunaj, transdaňu s A všetkých pozývam teda, lebo je to geniálna akcia, 10. ročník. A mal by práve títo najcestovanejší ľudia sveta, aj tento Harry by mal prísť práve vtedy. A je to taká vec práve, ten dôvod, prečo prísť do Rio, ideme kvôli karnevalu. A ja by som chcel, keby ľudia chodili do Bratislave, práve kvôli tomu, že prepláva Dunaj. Dobre, takže mal by prísť a zatiaľ to je slúbené. Ty už to trochu aj načrtol. kam sa chystáš najbližšie? Môžeš trošku to zaradiť do toho kontextu a okolností. Zajtra vlastne odlietam na Falklandy, čiže odlietam do Londýna, idem do Oxfordu a z vojenského letiska s britským vojskom. Ja neviem, či mi dajú či budeme tam vyskakovať. Každopádne zatiaľ ešte zajtra mám letieť a my to potvrdili, že odletím. lebo prvýkrát letím sa cítim, ako keď by som prvýkrát v živote letiel, lebo vôbec neviem, ako to je s vojenským. Tak toto je RAF, Royal Air Force, alebo kráľovské letectvo jeho veličenstva. Stále je to otázka, oni odporúčajú, aby sme sobrali spacák, je tam zima, bude voda v lietadle, to, ten let je extrémne dlhý, dobre? on trvá nejakých 17 hodín, môže tovať dlhšie, môže to meškať, čiže naozaj je to značná, neznáma. Každopádne teraz prešlapávam neznámu pôdu, aby som vlastne e, vedel ostatným poradiť. E, myslím, že Falklandy sú veľmi, veľmi zaujímavé a od roku 1982, keď sa vlastne Británia týchto ostrovov jednoznačne zmocnila, tak turizmus ide posledné 3 roky, bol teda turizmus zastavený, ale opäť sa to rozbieha a ja verím, že ešte niekto, kto to počúvate, na Falklandy vyrazíte. Ja sa naozaj veľmi teším. No ale každopádne nasadnem tam pri Oxforde na letisku a letím 16 hodín na juh a pristanem na ostrovoch, ktoré Argentínčania volajú Malvíny, podľa jedného mestečka San Malo vo Francúzsku, čiže podľa toho je to, že Malviny a Briti to volajú Falklandy. Vlastne okupujú to už dlho, patrí to Británii a to sú ostrovy, kde ja chcem aj bývať, že proste, že nechcem prísť loďou, lebo na Falklandy sa chodí väčšinou loďou, ale ja tam chcem ísť, tiež nebudem prvý Slovák, mám sa tam možno stretnúť s iným robom. Toho poznám z zo Špicberg, dlho žil dva roky na Špicbergách, teraz pracuje vlastne na Antarktíde a mali by sme sa na Falklandách stretnúť, uvidím, či nám to vyjde, lebo tam je 170 ostrovov a ja by som chcel veľa z tých ostrovov prejsť. Ty teda ideš do oblasti stredoatlantického chrbta, podľa mňa to oblasť málo ľudí pozná, málo ľudí o nej niečo vie. Vieš len tak nejak skrátke priblížiť z hľadiska historicko-geologického? E, naozaj málo ľudí o tom vie, ale ja som napísal jeden blog, sa volá Stredoatlantický chrbát. Pozývam vás si to prečítať alebo som napísal aj výstup na najvyšší vrch stredoatlantického chrbátu, ktorým ostrov Pikov na Azoroch. A ten stredoatlantický chrbát je to najdlhšie pohorie na svete. Čiže nie kordiliery, ktoré majú 13 400 km, ale je to stredo-oceánsky chrbát, ktorý má 65 000 km. Je to podmorské pohorie, ktoré vlastne vystupuje hore. My tu poznáme, na severe začína v Atlantiku ostrov Sv. Majena, potom je z Island, Island, tam sa tam rozdeľuje to tiež Európu od Ameriky a to vieme, že tam na mieste prvého svetového parlamentu sa hovorí, tak tam je, tam je taká rýha a potom to ide vlastne na tieto Azory a potom na juh to sú ostrovy svetého Petra a Paula, kde zastal aj Darwin a na juh je to Ascension, najizolovanejší, proste najbláznevejší ostrov a potom je to sveta Helena, kde zomrel Napoleon a na juh je to Tristan da Cunha a čo je unikát, je to ten Glock Island, vlastne ja som si tú plavbu vybral preto, to je tá plavba sa realizuje raz do roka a tri roky sa nerealizovala, čiže prvýkrát po troch roko, rokoch idem a mali by sme dojsť na Gok Island a Gok Island je najizolovanejším ostrovom sveta, pokiaľ viem, tam ešte žiadny Slovak ani Čech nebol, čiže keď sa mi to podarí, lebo je malá šanca, my tam ideme a plavím sa tam čien, že 10 dní, prídem po 10 dňoch sa môže stať, že no <laughs> a idem preč, dobre, ale, ale to by mala byť taká jedna z tých špecialít tejto cesty, Gok Island. A čo znamená, že najizolovanejší ostrov sveta? Ako si to my máme smrteľníci predstaviť? Že najďalej odtiaľ je k iným, k krajinám. Napríklad je to 4000 km je zo Svetej Heleny do Brazílie a 2000 km je k Angole. Dobre, čiže je to ostrov, ktorý je naozaj veľmi ďaleko, preto tam dali Napoleona, lebo tam teda sa nedalo utiecť. No a Tristan da Cunha to je to isté, tam že 260 ľudí približne, dobre, lebo tí oni často chodia do zahraničia, potom sa vrátia, čiže každopádne menej ako 300 ľudí a žijú na tejto sopke, na tomto ostrove, na skalisku v strede ničoho, v strede burlivého Atlantiku. Čiže ja tam idem, hovorím, mám 3-4 dní, aby som sa vylodil a neviem, či sa vylodím. Možno sa stane, že tam po tej, že idem 6 týždňov a nič z toho, hej. čiže tieto zbieranie týchto tzv. UN plus je, je, značne náročné. No je to proste miesto, ktoré je nikde, nie, proste, ale krásne, ne? Ako vyzerá vôbec taký itinerár na takúto cestu, lebo však bude to trvať mesiac, máš to nejak presne rozplánované na dni, alebo ako to funguje? Je, je to, je to rozplánované na dni, aj keď teda vždy sa každý sa môže barírovať, lebo to, človek to nikdy nevie, ale funguje to tak, že vlastne odletím, teraz zajtra letím e, do Londýna, príjem do Oxfordu, v noci, o polnoci naspoň do lietadla, 16 hodín na Falklandy, vystúpim na Falklandoch, prejdem Falklandské ostrovy, mám tam rôzne lety, lebo to je dosť, veľké je to. A z Falkland sa musím dostať do Argentíny, do Ushuaia, do Findel Mundo, najúžnejšieho mesta na našej planéte, oni majú také imič, najjužnejšie mesto, no ale problém je, že oni sa neznašajú. Čiže nemôžem letieť priamo, ale musím z Falkland odletieť do Punta Arenas, to je mesto, kde žil Martin Kukučín, odtiaľ ísť do Santiago, odtiaľ ísť do Buenos Aires, tam zmeniť letisko, prelete do Ušuaji, dobre, tam už 5. krát budem v čo je pre ľudí, že väčšinou raz za život sú tam, ja už tam, ja už tam poznám naozaj každú krčmu, tam už tam poznám tých ľudí veľmi dobre. Čiže tam musím nastúpiť na loď a toto stihnúť bude problém, lebo stačí mi, že bude fúkať a lietadlo neodletí z tak rozprávam do vetra, doslova, dobre, keď bude silný vietor a vlastne nič neuvidím. No potom mám nastúpiť na loď, tá loď keby mi otiekla, už v živote nestihnem, lebo už nikde nie je letisko a ideme na Južnú Georgiu, to je tam, kde je pochovaný jeden z mojich hrdinov cestovateľských a to je Ernest Shackleton, napísal som o ňom dlhý blog, aj keď som býval na Antarktíde, tak vlastne som býval v, takom, v takej chatke, ktorá bola pomenovaná a Shackleton si vybral tú chatku, lebo ho mám strašne rád, bol neuveriteľný chlap. No a vlastne idem cez Južnú Georgiu, sa z Gok Island, z Gok Island idem na Kuňa a je taký, že Um, to sú Inaccessible Island a, a takéto drobnosti sú tam, dobre, proste nedostupný ostrov a znova na sever ideme už poď teplejšie, Sveta Helena, tam bol práve Tomáš, ktorý bukol tú plavbu, lebo na Svetu Helenu sa dá doletieť. Teraz, to je pár rokov, tam postavili letisko, krásne veľké, ale lietadla nevedeli pristať. Čiže teraz majú vraj 7 pilotov, na Svetej Helene tvrdia len 4 pilotov, ktorí tam vedia pristať na tom letisku, čiže vedia tam z Johannesburgu, sať do Vinhoku, tam sa pristane, či to sa dá takto robiť, ale potom ja pokračujem do Ascension Island, kde sa opäť nedá pristať teraz. Čiže a ďalej, ďalej vlastne cez rovník prejdem a uh, o 6 týždňov by som mal odlietať naspäť z Praja, z Verde, naspäť. Ja si pamätám, ako si sa v rámci prípravy minuloročnej na teda výstup na najvyšší vrch Amazónie Pico Neblina pripravoval tým, že si chodil každý deň pešo do roboty. A teraz, neviem, či sa to mám pýtať ako vtip, ale nechodíš teraz náhodou v rámci prípra prípravy loďou do práce? Nie, nie, ja hovorím, tej, tej, lodi sa ja bojím, ale ja verím, že po nejakých po týždni by ma tá výšková, tá, výško, tá, morská choroba by ma mohla akože prejsť, lebo námorníci sa smejú určite, ale ja s tým mám problém a e, tam je to, že budem sám a vlastne aj chcem byť sám a mám veci, ktoré stále odkladám a chcem ešte napísať nejaké blogy, chcem napísať aj túto vlastne nejaké scenáre, čo budem o tých cestách, lebo vždycky len, tu len prejdem tú expedíciu, potom idem ďalej a nemám čo sa k tomu vrátiť a vlastne teraz budem nútený sa k tomu vrátiť, lebo ma nič nebude rozptilovať. Dobre, žiadna, žiadny Whatsapp, žiadny Instagram, nič, čo budem odstrihnutý od sveta a chcem si dorobiť vlastne veci. No, ale pripravu vám musím povedať, že veľkú, lebo vlastne často si, keď idem do amazonskej džungle, tak keď doletím aj do Manaošu, tam je obchod, si viem, kúpiť niečo. No ale tu si na 300 na kúne nič nekúpim, ani na Sveté Helens nič nekúpim. Čiže čo nemám, to nepotrebujem, ale snažím sa, aby som tieto veci všetky mal, aby som teda tam len ne, nebol na lodi 3 týždne, ale aby som bol, nie, nieč, niečo urobil, Moja ďalšia otázka bola, že kto ti bude robiť spoločnosť, ale ideš teda úplne... Sám. Idem, idem sám, už aj na tie posledné cesty, aj tým Karibikom, tak už chodím sám, to už sú také špeciality, že Monserrat až toľko ľudí nechce, alebo na Sábu, najkračším letiskom, v komerčným na našej planete, to ľudia nechc nechcú ísť ani túto. Aj by chceli, ale na druhej strane, keď je to drahé a trvá to 6 týždňov, a čo ľudia majú povinnosti, čiže, sú, majú rodiny, majú, majú firmy, dobre, čiže e, odísť na tak dlho tak. To, keď už dojde na lámanie chleba, tak radšej si povedia, že radšej na Kubu, dobre. A ide o sexy expedíciu aj pre klasických cestovateľov, alebo je to naozaj vyslovene, že pre ľudí, ktorí už majú precestovanú veľkú časť sveta? Ja som to dal na môj Instagram a viem, že som stretol posilovne včera takého mladého chalana, ten hovoril, že hneď si to pozrel na YouTube a že o tom není ani jedno video, dobre, že to neexistuje. A druhý, som stretol ďalšieho tam, a ten tiež hovorí, že by to boli ho sceny z na Falklandy. A vedel všetko, ako Mar Mar Margaret Thatcher tam bojoval a ak to skončilo. Čiže, e, pre veľa ľudí je to sen, ale medzi snom a splnením to sna, tak je tá bariéra toho, že potom to, hovorím, proste to, to je strašne drahé a, a človek zabíja čas, hej? Čiže, ale je to krásna plavba, lebo e, vždy, ja som aj napísal o ktorý v roku 1521 prešiel okolo sveta. A teraz, ako sa oni cítili, dobre? O, o Francovi Drakeovi, o Pirátovi, ktorý ako druhý prešiel okolo sveta, o Charlesovi Darwinovi, dobre, ktorý vlastne po týchto miestach, čo ja idem, tak on tiež sa plavil. Mali sme na dvojročnú expedíciu a trvalo mu to 5 rokov. No a takto si to proste si to prejdem hej, na vlastnej koži a teším sa na to, lebo najlepšie si to vyskúšať vždy všetko na vlastnej koži. Veľa ľudí celkom ignoruje túto tému moreplavcov, že venujú sa tomu na základnej a strednej škole a potom už od toho odídu, ale teba to fascinuje doteraz a píšeš o tom aj blogy. Mm -hmm. Snažím sa písať blogy o všetkých cestovateľoch a je to úplne iné ako keď mám Krištof Kolumbus a teraz som na tom ostrove Monserrat, ktorý Krištof Kolumbus pomenoval po tej bazilike, ktorá je nad Barcelonou a teraz ste tam, ako to bolo. Som na Sveto Martinovi, ktorý pomenoval Krištof Kolumbus, ale pritom on bol na inom ostrove, on bol na Nevise vtedy na 11. novembra. A keď ste tam sa pýtate domáci, či vedia, či nevedia, je to také zaujímavé. No a tu je to to isté, že keď som bol v tom na juhu Antarktidy, spomínam Punta Arenas, tak tam bol slovenský lekár Martin Kukučin. A koľko mi to trvalo, kým som sa dostal do jeho bytu. A to tiež som nevedel ho nájsť, lebo Kukučin, Kukučin, Kuku, nikto nevedel, ak sa volá. Až potom mi napadlo, že on sa volal Matej Bencur. Tak som hovoril, že Ma Matej Bencur? A Mateo Benkur. Dobre, a vlastne, keď človek je tam na, tej, na tom mieste, tak sa dozvie, dozvie viac, tak sa snažím vlastne priamo z daných z tej oblasti popisovať asi aj tie pocity, aké museli mať tie... Eh, tak podľa mňa aj tie blogy, tie nudné školské blogy môžu byť... Verím, že v mojom ponímaní budú zaujímavé. Existuje už nejaký slovák, ktorý prešiel takto tento, túto oblasť stredoatlantického chrbta v rámci jednej expedície? Ja aj v rámci jednej expedície asi nejak není námorník, ale zase toto není až taká ťažká nejaká expedícia, že tam ľudia boli, taktiež hovorím na tej Svetej Helene, že bol tam Tomáš Hušek napríklad od nás kancelárie, čiže dá sa, dá sa to prejsť, hej? že není to nejaké ťažké, človek sa musí len rozhodnúť, nájsť si čas a obetovať tomu ten čas. Hej, že není to, ako Pico nebyli na najvyšší vrch Amazónie, to sme boli prvá medzinárodná skupina, že to bolo oveľa ťažšie. Ale za to mám presne 0 bodov v tomto ATP. Ale keď sem robiť to cestovateľské ATP, tak ja proste musím spraviť aj tieto veci. Ja, ja som zatiaľ 49. na svete, čiže som, <laughs> môžem byť trošku lepší, čiže verím, že keď toto prejdem, tak možno sa dostanem na 48. miesto. A vieš, koľko čistého času strávíš na lodi? No, z väčšinu času. Ja som väčšinou to je, to je 5 týždňov a z tých 6 týždňov budem skôr, no, neviem či to je 35 dní a koľko budem na lodi. A už teraz sa toho hrozím. A to je aká veľká loď? Je to expedičná loď, čiže vyzerá to, že je veľmi fajn, hej, veľmi fajn, ale nie to žiadna malá aktička, ktorú chcel ísť pán Fabian, ktorý ma presvedčal ktorý bol na ostrove Svetého Majena, a potom Jara Majena, a potom uh, ma presvedčila Tristan Kuňa, nech ideme, že len tak nejakú malú lodičku si zoberieme s plachtou, ktorú on vyrobí. Tak to bola aj naša tvrdá expedícia. Tak toto je normálne, že, že veľká, ale expedičná loď. Čiže viem, že to bude hádzať proste, že to... Uh, už som pár takýchto plavieb zažil a bolo to tvrdé na každých 15 centimetroch bolo, bol sáčik, veľmi sáčik, chvíľu, druhý sáčik, keď niekomu zle, aby ich len čiahol, dobre. No, takže to, to, sú, no nie je to až také jednoduché, človek sa trápi a je, je to, je to to, hovorím, že dobývanie toho UN+, skoro to ide, je to taká, taká ak zbiera známky, no, tak ja som sa dostal do takéto omylom, teraz sa priznám, lebo neznačnú tých škrtačov, ktoré škrtajú krajiny, prídu do Bratislavy, sú tu hodinu a škrtnú si Slovensko, toto je o inom, že toto už je o tom, že naozaj dôkladne prejsť tú krajinu. Aké tam je najväčšie riziko, ktoré môže nastať? Za sa sa loď. Mm. Ja najhoršie môže byť, že nezmeškám tú loď, to je bude prvé. Potom môže byť to, že mi bude naozaj tak zle. Ja keď som bol raz v Hongkongu, tak tam bol rejiteľ jednej veľkej slovenskej firmy a ten sa mi stiažoval, že, je, že bol s nami teda na ceste na Antarktídu, cez Derikov prieplav a že mu bolo strašne zle a že povedal kapitánovi, že chce odletieť a tento preveroval a povedal, že dobre, že vrtulník priletí, ale že bude to stať milión dolárov. A on povedal, že áno, že zaplatí milión dolárov. A vtedy som sa ja zháčil, že, teda, že čo, ale vrtulník nakoniec kvôli zlému počasu nemohol pristať, takže ušetril milión dolárov a on to prežil. A ja som tú cestu išiel a tiež mi bolo strašne zle, to bolo hrozné. To boli také postele na kolečkách a vždy, keď to vlastne tie 15 metrov vlny, tak nás tak pohlo, ináč by to vyhodilo z postele. To je, uh, som sa pýtal bola som na Slovenka a som sa jej pýtal, že vlastne, že čo robila. Ona, že balila skriňu. Hovorím, a čo, že celý deň si balila skriňu? Že áno, že ona to balila a jak to už bala zbalené po 15 minútach, že to taká vlna, že to všetko vypadlo. A znova, a znova. Čiže to človek je rád, že je v týchto vlnách. A ja idem cez tie najhoršie vlny vlastne na svete. To je, to, to je tá plavba. Tak uvidím, mám, mám strašne veľa vecí, čo chcem robiť. A uvidím, či, či sa to bude dať vôbec. Ty budeš mesiac teda úplne offline, bez signálu, bez Wi-Fi, ale ja ťa chcem teda poprosiť, aby si všetko natáčal a potom, keď sa snáď vrátiš, tak, tak, si to spolu zadneme a všetko si to prejdeme odznova so všetkými tak týmito Teším sa veľmi pekne a ďakujem ti za rozhovor. Dobre, ďakujem. Čaute.